teraz ideme potenciometre, tam sa toho nastavuje trošku viac. Máte expression, ktorý je povedzme PLC 1. Pod 1. Teraz idete, to je IO integer, pretože to je celé číslo. Budeme musieť nové vytvoriť. Teraz máte access name, to je DD1, to je v poriadku, a máte minimum, maximum. Toto môžete nechať takto. A vidím, pod 1. Ale tu ešte nastavujete minimum a maximum, čo to má zobrazovať. Lebo ono, tu vidíte, že má nejaké paličky a musíte mu nastaviť, kedy je to plno naplnené. Takže ten potenciometer, keď je na hraničnej hodnote, tak má mať 32 000 hodnotu. Reálne to je nejakých 25 000. To je tu. PLC 2, P2. A teraz si môžeme, to spustíme. A síce jedno svieti nám, a nesvieti nič. Myslím, že v takomto prípade musíme to zavrieť a naložiť.